Čo moje, čo? No tu je to, tu. Papaj. Áno, tvoje to, tvoje. Tvoje osto. Babka dala. Asi mu cumlík treba. Cumlík už dáme. Babka dala. Za cumlík žiadam. Ham. A kde je Dudka? Kde je Dudka? Nič netečie z neho, nič netečie, oklamali ma. Netečie z neho nič. Padlo mu. Ježiš, ty leňo. Ľanové semienko je tam, mami, to není rastca, treba dať dole. Dobrúčke. Chlapče, ty si jedol, ale môj zlatý, pred hodinou. Tak čo sa tváriš, ako keby si týždeň nejedol? A?